Ja v žiadnej uchylácii neprisadne. Kúpila si všetky miestenky. Áno, mami, neboj. V poriadku. Keď prídem na intrakt, prezvoním. Áno, neboj. Ahoj, ahoj. Smuky, smuky. Čau, počka. Máš tu voľné? Nie. Si vtipná. Uhni si. Čau, ja som Pero. Ja dávam doklady. Nevadí, ja som Pero. Ty si odkiaľ? Ja som z Hornej Poruby. Hej, pekne. No? A ide A počuj. ide prvýkrát do mesta. Ako Rosalinda. Hej. Kam cestuješ? Do veľkého mesta, do Prešporku. No, do Prešporku. No, to je na opačnom konci Slovenska. Počúvaj, moja. My sme sa ešte ani nezoznámili. Ja som ti ani ruku nepodal. Počúvaj, chceš vidieť môj hak? To sa takto poznamuje. No, naozaj. Fakt, vážne. Pozri. Čo si blbá? Ty si teda ty? Počka, není ti niečo? Počuj. Nepovedal psychológ, že keď mi je zle, mám nechať do sačku. Ty počuj, ale ja... Ty počka, počuj, ale to ja by som chcel vidieť, že aké vy potom máte sačky na smeti. Počúvaj, ja tu mám vodu, ale ja ti musím niečo povedať. Počúvaj, mne nikto... Čo je? Počkaj, ty ma základ, počkaj. Nie, dobre, zvoní mobil. Ty, kočka, ale to je hodnotný iPhone. Počkaj, ja tu musím niečo ukázať. Mne nikto neverí, že som tam bol, ale ja som bol v tom Afganistane a hneď ti ukážem, Neukázaj mi svoj hak. Ne, ja už nemám, ale ukážem ti niečo iné. Ja som si odtiaľ doniesol suvenír, pozri. Počkaj, neboj sa, ti to skončí, počúvaj. Ale 3 minúty máte na volené. Ale čo si, celý život ja s tým chodím všade. Naozaj, ľudia sú takí šťastní. Ale nevystupujú, ľudia sú takí šťastní, keď ma vidia. Naozaj, kočka, počúvaj, ale fakt, ja som v tom Afganistane bol, nevidíš, neveríš? Ja radšej okarím. Kočka, neboj sa. Ako sa nemám bať, keď tu jedný kartík vedľa druhého? Tam na vecka. A to je pravda. Kočka, neboj sa, kočka. Tak čo? Už by si sa mala zlaknúť, už boli 3 minúty. Prepáč. A ja musím sa to... Ja som povedal, že som len Pero? Áno, Ja si to nepamätám. Kočka. Mám tu slzák. Ale ja som ho zabudla. Ešte, že mama... Kočka, počúvaj, kočka. Nedáš si so mnou? Nedám. Daj si stemnú. Už hovorím, mám debil. No. Kočka, práve si vystúpila cez okienko. Však Doris. Kočka, poďte. Nedotýkajte sa ma, páne, ja budem agresívna. Neboj sa, kočka. Daj si stemnú. Nedáš si stemnú? To sú dobré džusy. Naozaj, vážne. Naozaj, to mám všetky druhy. Toto je rauch, toto je, ja ti to prezradím, nemôžem to povedať úplne v rodnej reči, lebo by ma akože za plagiatorstvo. To je Guten Tag. Akože happy day. Počka, bere, počka. Zabral som si bundu. Počka. Keby niečo som v uličke pri záchodoch. Potrebovala si mi slámku?